Vyzeráte ako dvojdverový perinák a s vašimi kilami to nie a nie dole. Už si ani nepamätáte, kedy ste si naposledy na WC dobre posedeli? No jednoducho, pripadáte si ako veľká, prekysnutá buchta, ktorá nie a nie sa pohnúť z miesta? V tom prípade máme pre vás liek. Pozrite si náš sketch. Four, five, everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good, let me please sing in the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Volám sa Keket. Ida Keket. Mám 31 ročkov, síce vyzerám na 25, ale tento prípravok vo mne vzbuduje pocit ženskosti. Som štvornásobnou majsterkou sveta v bodybuildingu. Okrem toho, som držiteľkou Miss Mokré tričko. Zúčastnila som sa množstva motozrazov. Odkedy užívam steroidy, mám prosto pocit, že mi muži už nestačia. Dokážem sa pretiahnuť už aj sama. Okrem toho to vplýva aj na moju ohyvnosť. Predtým, ako som neužívala tento super Perfis Maximum Energy, tak som sa asi len nejak takto prehla. Ale teraz to už proste dokážem až dole. Prosto cítim sa teraz o mnoho lepšie. Plná testosterónu, endorfínu, kokainu. Moje telo je proste fajn. Moje zverenkyne sú so mňou i so samotným prípravkom spokojné. Viete, ja im pomáham v dobrom i zlom, v šťastí i nešťastí, bohatstve i chudobe. Ak vám moje slova nestačili, tu je určitý dôkaz. Aneška, ako sami vidíte, mala odjakživa problém dotknúť sa zeme. Ale ja a tento prípravok jej s radosťou a bez újmy na zdraví pomohol. Odkedy užívam stereo od Idy, močenie už pre mňa nie je obťažné. Je to aj po sediačky, aj na stojáka. Posilnil sa aj môj sex appeal. Moje telo mužskému oku len tak neunikne. Prípravok stereo od Idy zmenil štruktúru môjho ochlpenia. Predtým som sa hojila iba v oblasti bikín a podpazuší, no teraz mám ochlpenie všade. Dámy, je to veľmi praktické, najmä v zime, na čo si kupovať drahé kožuchy, nie? Keď môžete mať prírodný. No najlepšie je to na jar v období ruje psov. Vtedy mám pocit, že nie som príťažlivá len pre mužov, ale aj pre našich štvornohých chlpáčov. Stereo od Idy užívam pravidelne, ale s mierou. Ako hovorí môj otec, všetkého veľa škodí. Stereo od Idy posilnilo aj môj vzťah k cvičeniu. Teraz cvičím všade, kde sa len dá a so všetkým, s čím to len ide. Som proste idol mnohých žien, mužov, psov a mačiek. Samotná naturela či Downivea vytvárajú rôzne prípravky na mojej prírodnej báze. Keď si objednáte 5-kusové balenie, dostanete kapsulku zadarmo. No nezober to. Stereo od Idy v každom stánku u Algidy a samozrejme na rohu u každej mužatky.